Dali ste 20 lajkov. Takže musíme reagovať na naše súkromné cringe videá. Poďme na to. Takže máme tu po 4-krát náš kanál. 4. reakcia. A toto sú tie najviac súkromné cringe videá na kanáli. 4, takže... Nelen to, že sú to najsúkromnejšie jediné videá, ale je to 3 z nich sú najviac cringe videá na kanáli. No takže... Prvé video. Moje prvé video. Úplne prvé video. Ideme si ho pozrieť. Čiže prvé video tohto kanála je prvé video tohto videa. GG. Čaute, moje meno je Mačička Gigi a toto je môj nový kanál, ktorý mám len ja doma, som im ukradla počítač a kameru, takže tu budú hlúpe a nesmiešne videá po krorých, budete mať všetci husiu kožu. V priebehu tohto videa, ale aj potom kameraman je tu, či chce alebo nechce, ale máte mi povinnosť dať odber, inak prídem a vyškriabnem ti oko. Už som unavená, takže čus. Koniec. To je krátke video. No, takže máme tu toto. Náš prvý film. V zátvorke video. V zátvorke cringe. Toto je najviac cringe video na celom kanáli, vám vravím ľudia. A ináč, dajte do konca leta 500 odberateľov a natočíme veľký špeciál za 500 odberateľov. Dajte. Takže dajte odber. Zdravím vás ľudí. 10 lajkov. Náš prvý film video cringe. Žiaden komentár. OK. Ja dneska ideme natočiť film Grinch, tak ideme na to. YouTube kanál Mačička Gigi uvádza prvý film Čo je to? Grinch. Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna krásna krajina. Až na ten rok, kedy tam osídlil tento divný pán, ktorý sa volá Grinch. A číha na každého, kto mu príde pred cestu. A kradne Vianoce. Čo je toto za hnusný stromček? Dúfam, že ho neozdobia, ak budem naštvať. A to je hrozné, to sa nedá pozerať. To najhoršie, ale keď to povie, neviem. A to je hrozné, toto fakt. Ani. To poďme na to kamerovanie, veď to bolo snad ešte na kameru, než na GoPro. Bolo to na kameru. Som nahnevaný. Tak sa preto je to tak rozkryté. To boli ale dobré raňajky. Prečo som mal vystiačku? Odmím. To je hrozné, toto. Haló pane, čo tu hľadáte? Kto si? Na čo máš túto vysielačku? Iba tu robí zlé, pípaš. Reálne počúvajte, my sme mali vysielačku, teda ja som ju mal. Jednu som mal ja, druhú som mal pri kamere. Keďže bola tá kamera položená, tak aby môj hlas bol lepšie počuť, ale absolútne vôbec to nepomáhalo. To je také... Túto časť kúsok sme dodabovali, pretože to bolo vraj zlé. A kvôli tej vysielačke. A preto to budete počuť, že to znie to na prd. Počúvajte. No a ako čo tu chceš? No ja tu bývam. No to si predstav, ja tu fakt bývam. A ja tu bývam hneď pod vami. Ja tu bývam. A ja? A čo? Ešte hrozné. No počuli ste, čiže ak ste aj videli, tak môj hlas prakticky niekedy mal Dávid, Dávidov hlasu niekedy mal ja, keď som otváral hubu. A tak trochu to nevydarilo. To je ale cringe dosť. Čo? Cringe. Ty si ten Grinch, ktorého som videl v novinách? Áno, ja som Grinch. Čo to prevlíklo? Hej, Grinch s Ty si čiapkou, ten more. Grinch, ktorého som videl v novinách? Áno, ja som Grinch. Vypadni odtiaľto, my ťa tu nechceme. Ja tu bývam. Vieš, Ja tu bývam.
Vykráneš Vianoce. Choď odtiaľto i hneď preč. Možno v tých dosiciach áno, ale teraz už nie. Raz už nie. Ja chcem pokojne žiť. Chcem žiť pokojný život a ty mi v tom nejako nezabrániš. Ak ma počas Vianoc vyrušíš, ja vám tie Vianoce ukradnem. Len si počkaj na Vianoce, ty jeden malý hnusný Grinch. Ja som na to. To je ešte hrozné. Ja som aj posledne nevidel, ja si nám bolo tie sluchatka, budem počuť nič. Tam hore je. Ja môžem bývať kde chcem. To čo je? Šum, aké to je roztrasené. A svetlo je kde? Mi povedz. Nemali sme. Tu máme prachy. Ukradnem mu tie Vianoce. Ešte sa pripravím. Ale zajtra sa pripravím. Ešte sa pripravím, ale zajtra sa pripravím? Toto som chcel povedať, že to nedáva zmysel. Toto sa bude hodiť. Toto sa bude hodiť. Dobre, to sa mi páči. Čo na maxi, more. Pozrite sa, tu mám zápalku. Pozrite sa, keď to mal byť film. Vyzerá more ako... Toto je ich vianočný strom, keď ešte si... A kokos, že? Hej, ale bez SK na konci. Žltý dolár. neurobil. Koľko? A na konci je žltý dolár. Ale ak si ho urobia a ešte ma naštú, Nebude. tak im ho zapálim! To je jak more roztrasavé, zasekané ty kokos. Mali by byť tu. Pozerajte sa, tam Čo na Mexi? Toto stopím, toto si vyfotím, dám si to na one. Kam? Počkať? Si vyfotím. Tak screenshotol som si to. Berieš kameru vo filme do ruky. Herec si sám zobere kameru do ruky, more. No tak kamušku, ukradol si na 5 Vianoc, že bude sedieť 5 rúk. Čo? To je hrozné. Nie, no Nie. to je rúk, takže ukradol si 5, takže 5 rúk. Ukradol Taký si ten Vianoc, my. mal sa 5 Naj. Musíme zatvárame mreže. To čo je zač? To je jak roztrasné, ty kokos. Aspoň keby tá bola vidná tá polícia, tak... A to je nič. Roztrasené, Policie. roztrasené, nemá to dej a hrozné. A herci si tam sami napravajú kameru. Ale len to, aký to má dej, že je Grinch, potom sa rozhodne zapáliť stromček, ktorý ani To je nezapálí. ešte divné. Dobre, toto je už koniec. Kamera mačička Gigi. Skôr kamera herec. Hej, chcel by som vidieť, jak tvoja ona mačka bude držať kameru. Dobre, to je koniec. Čo tu máme ďalej? Konečne. Čaute ľudia, vítajte u nového videa. V tomto videu si zahrajeme Murder Mystery v reálnom živote. Už sme hrali aj Minecraft v reálnom živote. Minecraft v reálnom živote? A už nám sem prišiel. To čo je? Počúvajte ľudia, my Toto čakáme dáme. nášho kamaráta a stále tu není už niečka nejakých 15 minút. Ja už mám nejaké vyfotené. Že? Dobre. Tak ho si počkáme. Dúfam, že príde. Zatiaľ kým čaká Memo. To čo máš za ksicht, to je hrozné. Prepni to. Kliknúť na odber a pritom vedľa Prepni toho to. kliknúť aj na zvonček a na Mystery 5 v sekúnd reálnom dopredu. živote. Prvé pravidlo, murder zabíja, šerif musí zabiť murdera, ale keď šerif zabije inocenta, šerif končí, je mŕtvy. A keď zomrie inocent, tak nič nestane. Druhé pravidlo. Na toto nemám čo povedať. To je koktanie s roztrasenou kamerou, to je všetko. Keď musí niekto vyhrať. Keď murder vyhrá Keď... aj tak, že zabije šerifa a šerif vyhrá tak, že zabije murder. Šerif vyhrá tak, že zabije. Zabije
A keď keď niekto z nich vyhraje, môžu si dať slaný super popcorn. Keď ten malý hráč ho vyhraje, tak si môže dať sladký popcorn. A nakoniec tretie pravidlo. Kam murder musí... Má nôž. A šerif má zbraň. Takú Fortnite zbraň. Nervka. Skvelá. 2, 1, teraz! To jak beží. Ty kokos. Zdravím vás ľudia, počúvajte, pozrite sa, ja som murder. Mám tu super nôž. Tak nikomu to ešte neukazujem, idem nikomu. Hej, predtým si im to ukázala, teraz... Pšt, nikomu to neukazujem. A ak by si vedel, že sa volá Ilia? Čau. Oliver. Dobre, jasné, zbraň v ruke, ty Jak kokos. čumí. Ale jasné, zbraň, ty kokos v ruke. Čau, Ilia. Prečo robíš chrobáka? Vieš čo? Vieš aký chrobák? Vieš na čo teraz myslím. Mini chrobák. Šerif, nie! Už ho mal ma dávno zastreleného. Ježišimaria. I pamätám, že to bolo vtedy, keď to bolo... Počkaj, to sme točili. A Ilia tam je zrazu stal zmrtvý. Však hej. Prvé kolo som vyhral! Som videl ten nôž. Kámo, ešte bol vtipné, keď som videl ten nôž a rovno do Olivera. Takže druhé kolo začína, takže rozčekáme sa za Dobrá 3, hudba. 2, 1, teraz! Ja som tam ukázal kamo fuckera asi. Dúfam, že ma nezabije murder. Čo, nechceš, aby ťa sadil murder? Dobre. Prečo má palicu? Ja som... A prečo ty hovoríš? Blízky záber. NPC. Až tuto bude, počkajte, ja to preskočím. To bude taká chyba. Tu pošiel Lilia, zabil ho a on chytil ten nôž. Si mŕtvý. Ale na tráve, ja tu nemôžem. Schovám. Dobre, už si zomrel. Sem by si nevliezol ani keby to bola moja posledná tam. Ja som katastrofa. Toto video má 6 minút. Na tú dobu to je strašne veľa. Na terajšiu dobu je to extrémne málo. Televízne správy, odhalil sa murder! Televízne správy len tak. A on taký, ja som zomrel? Nemám náboj. To je jak zasekané, ty kokos. Kamera za 2 centy. 20x20 pixelov. To čo je? Kamera za 2 centy. Ty si zabehol maratón. Ten Oliver len tak? No dobre, tu len Ten bežíme. Oliver tiež stal zmrtvý. Tutože, tu spadneš. Samé mŕtvy. Spadne. Šerif umrel. A tu si spadol. Ja si pamätám pri natáčaní, ty si spadol a musím ísť. Čau. A si odbehol. To si pamätám. A ja šiel som domov. Ježiš, to čo mám za vlasy.
Dobre ľudia, ja dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, tak dávajte lajky, odbery. Potrebujeme mať 100 odoberateľov do konca tohto roka. Dúfam, že to dáme a keď to dáme, bude to dobre. A nedali sme nakoniec lajky, ani. odbery, napíšte komentár. Zatiaľ čus. Dajte 500 odberateľov a máme pripravený špeciál. Takže dávajte like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa a zatiaľ ahoj.